Volám sa Karin, som z Bardejova a tento víkend sme sa na predmete systematická teológia učili o bibliológii, o tom, aké je vzácne, že túto knihu môžeme držať teraz v rukách, aké je vzácne, že máme v vlastnom jazyku a každý z nás ju môže mať ako vlastnú knihu a aký bol zložitý proces zachovania všetkých tých zložiek z starého zákona alebo nového zákona. Je to jeho list lásky pre nás, je to kniha, ktorá má moc zmeniť náš život a podporuje našu duchovnú zrelosť. A veľmi vzácne bolo to, že naozaj je to kniha, ktorú nemáme len čítať, ale máme ju aj naozaj používať v našich životoch.